zneužívajú prirodzený strach z ľudí, potom prišli aj niečím so zákonom o hmyze, ktorý sa má údajne dávať do potravín. SNS v parlamente reálne majú zákon, ktorý upravuje to, aby v potravinách nebol hmyz. Presne taký nezmysel, ktorý ľudí iba zbytočne vystraší. Tretina ľudí na Slovensku sa podľa policajnej stránky hoaxy a podvody obáva, že do ich jedla môžu tajne pridávať hmyz. Umožňuje to vraj zákon o nových potravinách. Fakt je, že medzi ne zaradili aj niektoré druhy hmyzu. Je známych viac ako 2000 druhov jedlého hmyzu. Európska komisia povolila na použitie u nás 4 z nich. Musia však byť označené na obale. Keď sa potravina rozhodne, že takúto potravinu zaradí do zloženia výrobku, musí byť riadne označená. Zároveň, pokiaľ ide o nejaký alergén, tak musí byť tento alergén napríklad, že je to teda môže byť alergická reakcia na klorovce, rovnako to musí byť na obale výrobku zvýraznené. To sú vyšľachtené veci v kontrolovanom prostredí. Tie veci jedia len tú stravu, čo môžu ľudia jesť, mrkvu alebo zeleninu. Momentálne môžu jedlý hmyz chovať a do Európy distribuovať iba francúzske hmyzie farmy. Natália Krížová, RTVS.